Čaute, zdravím všetkých milých divákov, tu Ates a toto video by bolo venované pre Tinderka, ktorá mi nikdy nechce veriť. No a teraz by to malo dokázať, čiže dneska si zahrajeme všetko. Krásne prostredie, pekne vanku, dá sa to sedieť, no a máme tu ešte to je lampa, to ruka, krása. Dobre, tu si tu čo? Čo máš? Čo si? Dobre, tu si nastavil na vecku. Toto zaberiem ešte. Teraz mám strašne možno. Tu mala by byť pištolka, no a už uvidím. Teraz tu bude jeden veľký pavúk, poviem. Kristus Bože, faka maka. Ježiši. Nejaké náboje, prosím. Kľúčik. Si tu? Kľúčik. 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 Kľúčku. Kde si moja kľúčička? Povedz mi, že kde si? Nebudete nespávka, no poďte sa. Kľúčik. Čo to? Kľúčik, prosím, ukáž sa mi. Kľúčik, kde sme za ten kľúčik? Chápeš to, vole? Toto je ten kľúčik, sa mi nechce ukázať. Urobil som to. Taký sa očitko bojím. To je bicykel. Dobre, toto video by som ukončil, lebo sa fakt veľmi bojím. Že sa ešte posadnem, to by som nechcel. Dobre, čiže toto bol Ates a nezabudnite, toto video bolo venované pre Tinderka. Lebo ktorá mi nechce nikdy veriť. Tak asi to. Nechce nikdy veriť. Čiže sa majte.